Zákon nepozná minimálnu výšku dlhu, pre ktorý na vás pošlú exekútora. Menšie dlhy sa riešia zrážkami z mzdy či dôchodku. Väčšie predajom hnutelných alebo nehnuteľných vecí. Dnes sa porozprávame o situácii, do ktorej sa nechce dostať nik z nás. Je to vtedy, keď vám na dvere zaklepe exekútor. Čo robiť, ako sa vyhnúť takémuto tvrdému riešeniu nesplácania dlhov? To sú dnešné témy relácie Právnik radí. Nezabudli sme ani na vaše otázky zo života, ktoré vás trápia. Posielate nám ich na mailovú adresu redakcia@tvhronka.sk. Dnes je v štúdiu Michal Ševčík z kancelárie Urbany & Partners. Vítajte. Dobrý deň. Tak opäť, tak ako vždy, začneme diváckymi otázkami. Dobrý deň, vydala som sa a môj manžel má ešte jedno dieťa. Výživné naň mi chcú dať stiahnuť z mojej výplaty. Majú na to právo, keď to nie je moje dieťa? Manžel v súčasnosti nepracuje. Ďakujem, diváčka Iva. V tomto prípade sa diváčka nemá až tak čoho obávať, pretože výživné je priznané konkrétnym rozhodnutím alebo rodičovskou dohodou vo vzťahu k tomu, kto je rodičom dieťaťa. Keďže diváčka píše, že nie je otcom tohto dieťaťa, tak nejakým spôsobom nemôže byť postihnutá jej výplata. Iná situácia by bola, keby došlo napríklad k osvojeniu tohto dieťaťa. Aj v takom prípade by sa stala jeho rodičom, to ale vyvracia. A v každom prípade stále platí zásada, že dlhy platí ten, kto ich spôsobil. V tomto prípade sa nedá o taký záväzok, ktorý by aj v prípade nového manželstva nejakým spôsobom mal prejsť na toho druhého manžela. Čiže v tomto prípade príjem tohto manžela je absolútne z exekúcie. A je možné, že niekto je teda chce siahnuť na výplatu a sťahovať z nej to výživné, keďže manžel nepracuje, nemajú mu čo zobrať, nemajú mu... Nemyslím si možno, že diváčka len videla upovedomenie o začatí exekúcie, ktoré prišlo manželovi, kde je popísané, akými spôsobmi sa tá exekúcia môže robiť a jedným zo spôsobov je aj zrážkami z mzdy a z iných príjmov, tak možno, že ten divák to pochopil tak, že keď nie jemu, tak možno, že aj mne vníma to tak Čiže toto celku, sa stať nemôže, ale toto by sa to stať naozaj dieťa, nemalo. Tak to musí určite, platiť on. Určite. Ďalšia otázka, opäť exekúcie. Mám problém s exekútorom. Nereaguje na telefonáty ani na moje maily. Neviem, akú dlžnú sumu tam ešte mám, ako dlho to bude ešte trvať a koľko sa vôbec platilo. Mám exekučný príkaz na môj plat, zablokovaný účet. Čo mám robiť? V takom prípade odporúčam napísať exekútorovi priamo doporučený list so žiadosťou o odpoveď na presne stanovenú otázku, koľko som zaplatil, koľko potrebujem doplatiť, lebo každý má právo vedieť, aká výška jeho dlhu je momentálne, alebo v rámci otváracích hodín daného exekučného úradu, ktorý je zverejnený na stránke Slovenskej exekutorskej komory, navštíviť exekútora osobne, nahliadnúť do spisu a žiadať o túto informáciu priamo na mieste. Nemyslím si, že je to niečo, k čomu by sa bežne človek nedostal. Možno ten telefón a ten e-mail není zrovna u daného exekútora to pravé riešenie, ale ten doporučený list a osobná návšteva určite zodpovie všetky požiadavky. Čiže sa to musí divák dozvedieť. Určite. Každopádne nie sú to informácie, na ktoré on nejak právo nemá. Ďalší, posledný mail. Dobrý deň, prosím o radu ohľadom advokáta. Môj advokát nekoná v môj prospech. Čo s tým? Divák tu alebo diváčka vôbec nekonkretizuje, o čo ide, či je to nejaké zastupovanie na súde alebo niečo podobné. V každom prípade odporúčam, vždy prvá vec je komunikácia. Možno si to treba so svojím advokátom v prvom rade vyjasniť, prečo dochádza k tejto situácii, čo vôbec znamená v prospech klienta, lebo niekedy laicky niektoré kroky nemusia byť vnímané úplne správne. Prečo prípadne, ak nepostupuje podľa nejakých pokynov klienta, ten advokát tiež by mal vysvetliť, prečo, lebo aj keď pokyn nie je advokát viazaný, musí ale dbať na jeho záujmy a nemôže spraviť zase niečo, čo je v jeho neprospech. Takže treba si to možno že vysvetliť, povedať si čo a ako. A pokiaľ klient nie je spokojný, tak môže vypovedať plnomocenstvo, pokiaľ nejaké udelila osloviť iného zástupcu. Môže teda prejsť nejakému inému advokátovi. Myslím si, že by asi advokát nemal konať vedome, teda v neprospech svojho klienta. Určite si myslím, že snáď toto by sa nemalo nejaké, stávať. Teda komunikačné takže... nedorozumenie. A ja tak to vidím. Ďakujem veľmi pekne za vaše rady. V exekúcii sa človek neocitne bezdôvodne. Niekedy ide o zabudnutú pokutu v mestskej hromadnej doprave alebo o nechcený nedoplatok v sociálnej či zdravotnej poisťovni. Iní zas nevládzu splácať pôžičky, pretože zle odhadli svoje finančné možnosti. Ako zvládnuť takúto situáciu, sa porozprávame v druhej časti dnešnej relácie.
Pán Ševčík, na začiatok však exekúcia je možno pre niektorých aj našich divákov, aj pre ľudí, ktorí našťastie neprišli ešte do styku práve s takouto situáciou. Je to niečo také nie veľmi známe. Ozrejmime tie základné pojmy. Kto je to vlastne veriteľ? Veriteľ je ten, kto má pohľadávku. To znamená, je to niekto, komu treba plniť. Je to niekto, kto má nárok na peniaze a je to v zásade niekto, kto má exekučný titul pri exekúcii. Čiže buď existuje v jeho prospech rozsudok alebo iné úradné rozhodnutie, ako napríklad tá sociálna poisťovňa. Hej. Čiže je to niekto, komu treba zaplatiť a tým zanikne pohľadávka. Je to niekto, komu niekto dlží a to je teda dlžník. Presne tak. A dlžník je ten, kto má plniť a má povinnosť niečo dať, najčastejšie peňažné prostriedky a práve veriteľovi. Uh-huh. Čo všetko môže byť na Slovensku predmetom exekúcie? Teda po ľudsky povedané, čo všetko mi môže exekútor zobrať? Pôjdeme na to opačne. Existuje istý výpočet vecí, ktoré sú nepostihnutelné exekúciou a s výnimkou týchto vecí všetky ostatné teda sú postihnutelné. Medzi tie, ktoré nie sú postihnutelné, patrí napríklad prsteň manželský, obrúčka. Medzi tie, ktoré sú nepostihnutelné, patria osobné veci daného človeka. Patrí tam aj základné ošatenie, postelná bielizeň, postel, stôl a stoličky v domácnosti podľa počtu členov. Patria tam hračky detí. Patria tam veci, ktoré sú nevyhnutne potrebné pre výkon povolania daného človeka. Čiže určite tam patria týmto výpočtom dosť veľa vecí. Na druhú stranu, keď zoberieme všetky veci, ktoré nás napadajú, je to stále minimum vecí, ktoré sú nepostihnutelné exekúciou a ostatné veci postihnutelné sú, ale existujú ešte určité obmedzenia, napríklad aj pri finančných hotovostiach, pri účte z banke. Sú proste isté sumy, ktoré musia človeku zostať, aby človek mal z čoho žiť a to nazývame potom také životné minimum a je to suma tesne presahujúca sumu 198 eur na dospelú osobu. Čiže na túto sumu, aj v prípade, že mám účet v banke, exekútor siahnuť nemôže, rovnako ako na veci, ktoré sú vylúčené z exekúcie. Ostatné veci exekútor môže v rámci výkonu postihnúť. Čiže exekúciu úplne na celý osobný bežný účet v banke nemôžem dostať? Musí tam zostať tých 190? Áno, je to tak, 198 eur tam musí zostať, ale pokiaľ mám účtov viac, tak len na jednom z nich. Čiže ale napriek tomu ten exekútor ten účet môže blokovať, ale bude ho blokovať len túto sumu. Takže toto funguje. Tak poďme na začiatok teraz. Čo, ak dlžím peniaze a nemám na zaplatenie dlhu a nedokážem sa dohodnúť s veriteľom na splátkovom kalendári? Čo urobí on? Vtedy hrozí exekúcia, pretože áno, veriteľ, pokiaľ pripúsme už to štádium, že sme už absolvovali aj súdny proces a existuje súdne rozhodnutie, alebo som uznal záväzok notárskou zápisnicou, tak už môže ísť za tým exekútorom. Pokiaľ nie ešte, je tu štádium súdneho konania alebo nejaké iné. Čiže ešte sa môžeme súdiť a súd môže vlastne vydať súdne nariadenie, rozkaz. Platobný príkaz alebo rozsudok, z ktorého bude vyplývať právo na plnenie pre veriteľa. A ja pokiaľ v súdom stanovenej lehote na základe právoplatného rozhodnutia nesplním dlh, v takom prípade má veriteľ právo osloviť ním zvoleného vybraného exekútora v rámci celej Slovenskej republiky, aby vykonal exekúciu. Predloží mu ten titul exekučný, ktorým je najčastejšie teda rozsudok alebo rozhodnutie alebo notárska zápisnica. A na podklade tohto exekučného titulu bude vykonaná voči mne ako dlžníkovi exekúcia, ktorá skončí až vtedy, keď sa dlh zaplatí v celom rozsahu vrátane nákladov exekučného konania alebo aj niektoré z iných dôvodov, ktoré môžu nastať. Ale rozhodne, pokiaľ ja nejaký majetok mať budem a som oprávnený nestiahne návrh na vykonanie exekúcie späť, tak exekúcia bude bežať až dovtedy, kým dlh neposplácam. Za akých podmienok mi môže exekútor siahnuť na plat? Exekútor mi siahne na plat vtedy, pokiaľ zistí, že nejaký príjem mám. Čiže je na ňom. Exekučný poriadok nestanovuje poradie, v akom má exekútor vykonať exekúciu. Čiže povedzme si to úplne na rovinu, exekútor to spraví v tom najľahšom a najjednoduchšom poradí pre uspokojenie veriteľa. Čiže ak niekto zistí, že mám pravidelný príjem, tak môže nariadiť zrážky zo mzdy, pokiaľ je to najjednoduchšia situácia. Pokiaľ mám dostatok peňazí na účte, zablokuje účet, stiahne, čo je potrebné a exekúcia bude ukončená. Ja sa ako o tom dozviem, ak teda už pôjde po mne exekútor, povedala by som to takým ľudským spôsobom, ako sa dozviem to, že mi niekto zablokuje účet? V prvom rade,
keď začne exekúcia, musím obdržať upovedomenie o začatí exekúcie. To znamená, v tomto momente sa dozvedám, že tu je exekúcia. Dostávam možnosť, aby som do 14 dní zaplatil dobrovoľne pohľadávku s tým, že ak to spravím v tejto lehote, budú len polovičné trovy exekúcie oproti tomu, keď to neurobím, čo je dosť ešte veľká šanca pre toho dlžníka. A pokiaľ ale zároveň nezaplatím, tak som upovedomený, že v tej exekúcii môže exekútor postupovať tými inými spôsobmi, a to je aj nariadiť zrážky zomzdy. Dozviem sa to väčšinou tak, keď mi príde výplata na účet a nebude súhlasiť s tým, čo mám na výplatnej páske, tak zamestnávateľ na moju otázku, prečo je to tak, odpovie, prišla exekúcia s rážkami zo mzdy. Takže v takom prípade sa to dozviem. Samozrejme je to zase o tom, ako aj ja komunikujem prípadne s exekútorom, ako komunikujem aj so zamestnávateľom, pretože exekútor neurobí nejaký úkon tajne, on ho urobí transparentne, písomne aj vo vzťahu k banke, ku katastru, o všetkom sa ako dlžník dozviem. Avšak exekútor postupuje tak, aby som ja zase nemaril tú exekúciu, takže sa ma určite nebude v úvodzovkách pýtať, ako by som ráčil plniť, ale bude postupovať tak, aby plnenie dosiahol. Ako dlho to môže trvať, kým sa tá exekúcia skončí? Aj celý život. Totiž to platí zásada, že pokiaľ mám exekučný titul, tak počas trvania exekúcie sa nepremlčuje pohľadávka. Ak exekúcia raz začne, až dokiaľ nezastaví, tá pohľadávka premlčaná nebude. Pokiaľ však oprávnený z rôznych dôvodov sa rozhodne zobrať návrh späť, najčastejšie je to pre nemajetnosť dlžníka, o čom exekútor dá výpis, že sa nepodarilo uspokojiť pohľadávku, tak sa môže zobrať návrh späť. V takom prípade ale bude znášať všetky náklady oprávnený, a to nie len tie, ktoré už mal vo vzťahu s dosiahnutím judikovanej alebo exekučného titulu, ale aj pohľadávky súvisiace s nákladmi exekútora alebo právneho zastúpenia. Takže taká pohľadávka, pokiaľ môže byť uspokojovaná aj po častiach, môže byť predmetom exekúcie počas života fyzickej osoby alebo počas trvania existencie právnickej osoby. To je tá najhoršia možnosť, čo ste povedali, ak teda ten dlžník nemá absolútne žiadne nehnuteľnosti alebo žiadnu finančnú nejakú možnosť. Ako je to s nehnuteľnosťami? Kto rozhoduje o tom, že sa na list vlastníctva dostane blomba práve pre exekúciu? Ako sa to ja dozviem? Možno aj ako majiteľ nehnuteľnosti? Áno. Áno. Aj keby som chcela napríklad kúpiť nejakú nehnuteľnosť, viem skontrolovať, že na nej nie je exekúcia? Áno. Presne toto sú tie informácie, o ktorých sa musí vždy dozvedieť vlastník nehnuteľnosti. Pretože dlžník nie je vždy výlučným vlastníkom, môže byť aj podielovým spoluvlastníkom, a vtedy nastávajú isté komplikácie pre tých ostatných spoluvlastníkov, ale nie preto, že by mohli prísť o svoj majetok, ale práve to, že budú oslovovaní exekútorom v prípade výkonu. Princíp je však taký, že keď exekútor doručí to upovedomenie, to je ten dôležitý akt, ktorým dáva na známosť dlžníkovi, že je tu exekúcia, on už zároveň robí úkony smerujúce k zabezpečeniu majetku. On už zisťuje, aký majetok tu je. Keď zistí, že dlžník má nehnuteľnosť, on môže začať exekúciu aj spôsobom takým, že dôjde k predaju nehnuteľnosti. Pokiaľ má dôjsť k predaju nehnuteľnosti, exekútor upovedomí príslušnú správu katastra. Správa katastra na základe prípisu exekútora zapíše v časti C listu vlastníctva exekučné záložné právo, ktorému môže predchádzať ešte informatívna poznámka o tom, že je tu exekučné konanie, čím sa v zásade zabráni prevodu tej nehnuteľnosti dlžníkom počas vedenia exekúcie. Čiže záujemca o kúpu si otvorí list vlastníctva, pozrie sa v časti C a zistí, či je tam bestiarch, alebo sú tam iné ťarchy, ale nie je tam žiadna exekučná ťarcha. Tak ja ako nadobúdateľ, keď vidím, že tam žiadna exekučná ťarcha není ani poznámka o začatí exekúcie, vtedy mám určitú istotu, že tá exekúcia nepostihuje túto nehnuteľnosť. Ak tam naopak svieti informácia, že je začatá exekúcia, alebo je tam už exekučné záložné právo a ja danú nehnuteľnosť chcem kúpiť, neznamená to, že ju nebudem môcť kúpiť, ale nemôžem už jednať len priamo s predávajúcim, pretože ten má zákaz dispozície, ale vstúpim do jednania s exekútorom a v prípade, že teda idem ju kúpiť a idem vyplatiť, tak exekútor obdrží kúpnu cenu na miesto predávajúceho a v takom prípade môže dôjsť k dohode o uvoľnení tej nehnuteľnosti z exekúcie, čím v zásade dochádza k uspokojeniu veriteľa. Potom už je len zase otázka, či vyplácam takú sumu, ktorá jednak uspokojí veriteľa, a ak neuspokojí,
či je to dostatočná kúpna cena, to je všetko to, čo sa ukáže ďalej. Ale v princípe, pokiaľ svieti na liste vlastníctva niečo s exekúciou, tak tá nehnuteľnosť nie je štandardne medzi dvoma osoby prevoditeľná bez nejakých ďalších následkov, do ktorých by som teda neodporúčal. Treba si dať pozor, byť opatrný. Posledná otázka, existuje nejaký zoznam, nejaký register, kde sa môžem dozvedieť, že je voči mne vedená exekúcia? Existuje niečo také? Zoznam neexistuje. Žiadny nejaký prehľadný súpis o tom, koľko mám exekúcií alebo na koho exekúcia je. Avšak na mňa ako na osobu sa viem dostať k tejto informácii aj bez ohľadu na to, či už som niečo obdržal alebo neobdržal, alebo som nie úplne poriadny človek a neodkladám si poštu, tak navštívim okresný súd, ktorý je príslušný podľa môjho trvalého bydliska, čiže okresný súd Banská Bystrica, informačné oddelenie, a spýtam sa, či sa voči mne vedie nejaké exekučné konanie, pretože poverenie pre exekútora na vykonanie exekúcie vydáva exekučný súd. Pri fyzickej osobe je to súd podľa môjho trvalého bydliska. A pokiaľ v tomto zozname žiadna exekúcia voči mne vedená nebude, tak znamená to, že žiadnu exekúciu nemám. Naopak, pokiaľ ten zoznam bude širší, dozviem sa aj o tých exekúciách, o ktorých som už pozabudol, alebo ešte ma možno len čakajú, ale už v súdnom stave sú zaevidované. To už potom nie je také veľmi príjemné. Určite tak nie. Pevne verím, že sme teda našim divákom poradili. Ďakujem vám veľmi pekne za všetky vaše rady. Vážení diváci, vám ďakujeme za to, že ste nás sledovali aj dnes. Dovidenia.